Sa mi tu strašne páči, že Tatry sú pre mňa ako taký amfiteáter, že máš tu úplne všetko a máš to tu, vieš, že tu máš niečo, tu máš niečo, tu máš niečo, tu máš niečo a máš strašne tak akože krátku cestu k tomu. Na rozdiel od Alp, kde musíš ísť, ja neviem, no diaľku, poriadnu diaľku a máš jednu vec. Potom zase diaľku a máš druhú vec. A tu na to máš proste sa takto pozrieš a že Slavkovský, máš Gerlach, máš Lomničák, hej, a za tým ďalšia nejaká dolina, hej, čiže relatívne veľmi blízko. No a tak dáva ti to viac menej aj takú slobodu, aj to, že nemusíš ísť strašne ďaleko, čiže veľmi sa mi tu páči. A hlavne samozrejme aj tá atmosféra v tých horách je úplne niečo iné ako niekde na rovine. Neviem, tak ja skôr ma ťahá takto do Tatier. Tak ja som počul, že ty si toho pochodil asi toľko ako ja za 10 rokov, alebo životov, nesídem, tak by som to povedal. No. A sme vlastne kúsok od Vesny. Tak bol si aj tu niekedy? Býval si tu, nie? Sa ti podarilo Zatúlal prespať. som sa, áno, som sa, podarilo sa mi aj prespať. Veľmi sa mi tu páči práve to aj asi prečo chodím rád do lesa a do hôr, že je to tu trošku také ukryté, by som povedal. Myslím, že s tým, ako rastú stromy a tak ďalej, je tu veľmi príjemné prostredie. Máme pod sebou v podstate potok. Môžeme sa otužovať? Môžeme sa otužovať, no neviem. Ja, no. Ochranári, vieš, ako... Ja, a nedáme to na Instagram. Ešte, že si mi to povedal. Krásne prostredie, myslím si, že s tým, ako je situovaný penzión Vesna, má obrovskú výhodu, že nie je v centre, má kľud, ale zároveň je v centre diania. Čiže naozaj myslím, že unikátna pozícia v rámci Tatier. Záleží, kto čo vyhľadáva, ale ak človek vyhľadáva niečo pokojnejšie, ale zároveň nie ďaleko od centra diania, myslím, že perfektná pozícia.